No dobre, tak sa poďme pozrieť na ten červen. Môžeme? Díky. No. Toto je červený trail na Bukovke. Enduro. Korene, kamene, že vraj. Poďme sa na to pozrieť, to by mal byť taký prírodný trail. Výborne. Fúha. To sú veru korene. To bude chcieť asi grac pauze. Dobre, dáme tomu, že prvý úsek a dáme pauzu trochu. Šmíka sa mi ako si. Fúha. Že pozor, skok. No. Tak ten obideme. To je dvojačík. No a teraz čo? Fúha, tak toto teda je červená. Také. A túto kadeľ. Fúha. To bola široká stopa. Teraz som to prešiel. Tak, som trošku prehnal.
Čo? Yeah.